trikrát hrubšom kanáli. Taký, všetky kanály boli také. Hrubšie, a jak na elektrobajky sa nedá tak odperovať. Počúvaj, trikrát hrubší a dvakrát hrubší. A nevedel som ho preskočiť. A som sa vytrepol. Totálne, na sačku. Vyhodilo ma na 5 metrov. A dúfam, že nie. Počkáme ísť radšej. Pozerám, kto ide za nami, Tomáš tam ide, pozerám, Máško, kto ide za nami, Tomáš, tak ideme zabrať. OK. A tá väčšina je za nami, ale ide aj Tomáš. To bolo hezký. Napriek tomu, že nevedel som, čo robím posledných 15 minút, bolo to krásne. Ideme? Tam ideme rovno. Poďme tam. Poďme Husbunka benziom po I-50 do 22. Tam je to celkom fajn, poďme. Počkáme, koľko nás bylo predtým. Ale tak jak mi kolesa ťahalo, tak my som plával. To je piesok. Fuj. Aká tam romantika. Ale to nie to máme. Chlapci, okúpať sa do jazera. Pred nimi? Aha. Dobre. Ja mám vymenené platničky. Že iba preto to brzdí, hej? Akože chrbtové? Toto si skočíš. Kamaráde, výborné. To čo, pivko, či čo? No pivko, hej. To Po tu? takom kopci. Á, počkaj, tam je výhliadka, hej? Chcem len pokaziť tú vyhliadku. Aha, Národný park pod I. Poďme hore a Ideme potom. dole a po červenej potom. Aj tady sa dá ísť znovu po červenej. Nie, počkaj, ideme hen tam ten romantický večer. Poďme pozrieť tu. Poďme, dokedy sme tu. No, aj tak nás v živote neuvidia. To sa vrátime naspäť, potom tady pôjdeme. Patricia, jak išla dole. Dobre, len toto, keď tam boli šutre a tie veci, to sa... Poďme pozrieť. Perovala si jej tak kolena. Nevadí, že prvanie len, že už mi... A so mnou, ja sa hlasím. Že či brzdíš ešte a pustiť. Cez kamene hneď pustí brzdy, lebo tam to môže stúpať rýchlo. Dobre. Vieš, ako nie tak zjazdovali Jakovský bicykel. Hej, Jakovský si Kde? stáva. Pred rok. Fakt? Ale to som... Čo mi prehovoril, vieš, som tak fajne o tom rozprával. Ja som nevedela, že ten posledný zjazd. Počúvaj, ako klobúk dole, keď si dal Jakovský, to tu ťa niečo Ale prekvapí. ja som hore, počúvaj, jak som hore tlačila, tak som aj dole stiskala. to To je je- najväčšie ono. To je jedno, ale dáva, spešla si to, hej. Tak je. Efekt. Ideme. Stavím. No, tesne. No pán, a pivko tu čapujú, hej? Aha. Dobre, ideme zaraz tam. Romantika, ne? Už sme to narušili. Cieľ. Cesta je cieľ. Máme tu nejaký drop? Hej. Ale iba odvážny.
Neviem, kto to bol. Ale keď sa tak rozbehol a skočil, tak myslím, že pohode. Ty na svojom bajku môžeš skočiť. Jediný, ja som si to mám skoro taký bajk na to. Ale ty by si pohodne na tom skočil. Keď máš odvahu, hej. Poď. Ale nie je to až tak, Ešte väčšie. nie je to až taká výška, že by sa neskočil. Dá sa, Ale tá technika. Skúšiš, Tomáš, urobím si video, ale toto málo iba. Čo? Prvý deň už sa rozjebeme. Neviem, jak to vyzerá tam, ale to sa ani tu nedá veľmi rozbehnúť, vieš, nemáš to jak nabehnúť. Aha, že by si mal rozbeh. Tá, hej. Vidíš, aj ja si kúpim asi psa. Ja, že ma chceš oliť. Nie, nepotrebujem ti nič omizovať, nie. Poďte. Nemám ten bodík, to bodík, to nemôžem vystovať. Poďte.